V minulom videu sme rozmýšľali, ako začať s mediálnou výchovou v školách. Teraz si povieme niečo o tom, aké knihy alebo učebnice by sme mohli používať, poprípade ako si pomôcť, ak chceme začleniť mediálnu gramotnosť do akéhokoľvek predmetu. Čo my používame v základnej škole Ľudovita Fulu a veľmi odporúčam sú tieto dve publikácie. Tvoj digitálny život, bezpečne a rozumne. Je to hlavne pre tých, alebo aj pre pánov učiteľov a pani učiteľky informatiky, ktorí by sa chceli zaoberať digitálnou bezpečnosťou. Perfektné tipy, všetky lekcie sú rozpracované, to znamená, stačí len otvoriť a vlastne si povedať cieľ, premyslieť si, koľko aktivít z toho chcem stihnúť a ktoré sa mi hodia. Sú tu aj rôzne odkazy. A možno nás pozerajú aj rodičia, tak veľmi by som možno, že odporúčila pre rodičov príručku pre rodičov a opatrovníkov. Dokonca naše baby uvažovali o tom, že to dajú aj do EŠKD. Ďalšiu, ktorú veľmi odporúčam a dá sa stiahnuť aj online, je digitálne dobro. My to teraz používame s kolegom na hodinách mediálnej výchovy pre 6. a 7. ročník a naozaj veľa sa hovorí o hejte, hovorí sa o tom, ako sa šíria možno také negatívne javy medzi mladými a naozaj oni tým, že si budujú svoj online život, tak stretávajú sa a sú konfrontovaní aj s veľmi náročnými situáciami. A práve táto publikácia Digitálne dobro nás učí, ako možno takýmto situáciám predchádzať, ako rozvíjať rešpektujúcu komunikáciu, rozprávame sa tam o tom, čo je mediálna výchova a naozaj taktiež je to publikácia, ktorú stačí zobrať do rúk a podľa nej realizovať hodiny a možno, že aj sa dá prepojiť s hodinami slovenského jazyka, etiky, náboženskej výchovy. Naozaj my to prepájame momentálne aj s geografiou, pretože sme začali tému migrácia a tam hovoríme napríklad o predsudkoch. Veľmi odporúčam možno aj kritické myslenie, sú to pracovné zošity od Juraja Kobelu a je to pre 6. a 7. ročník a pre 8. a 9. ročník. Ale sme v knižnici a ja si myslím, že mediálna gramotnosť sa dá rozvíjať s akoukoľvek knihou, pretože knihy to je veľká zásobareň príbehov, s ktorými sa môžu deti stotožniť, takže veľmi odporúčam, aby sme siahli po akomkoľvek príbehu a dá sa naozaj na to naviazať a rozvíjať aj takto mediálnu gramotnosť. Držím palce.